No, chcem, aby si mi verila. Vieš, ja ti chcem teraz ukázať, ako ja ti veľmi verím. Nevedel som, že či to mám urobiť, vieš, ja som sa ešte pred nikým takto neotvoril. Vieš čo? Toto je pre teba. A čo je to? Lístky. Lístky? No, lístky na zajtrajší zápas mojich zverencov. Aha. Vieš, to bude prvý zápas takých ešte neoverených detiek. Vieš, to môže dopadnúť akokoľvek. Vieš, niektorí trénujú len týždeň, čiže vieš, to môže pre mňa dopadnúť, no, na to je také cudzie slovo, fiasko. Vieš, nikoho by som asi na taký zápas nemal volať. Vidíš to, voláš. No. No. A to všetko? Čo, Darinka, to je najviac, čo ti ja môžem dať. Hm? Vieš, lebo ja chcem s tebou zdieľať tie neopísateľné chvíle. Vieš, keď sa v ringu píše táto poézia. Poézia? Ako toto je podľa teba poézia? Mlátenie je poézia? Áno? Dobre. Vieš čo? Poézia, môj zlatý, je poézia. No, vieš, to sú také veci medzi nebou a týmto zemou. Môj otec hovorí, že ženy sú iný živočíšny druh. Inak, tréner, chcel som sa spýtať na tú zdravotnú prehliadku. Kokos, ja som zabudol, ty vole. Nič, budeš to tam mať pred zápasom. Ja ťa zoberiem, keď chceš. A, okej, dík. Počúvaj, Tomáš, počúvaj. Myslíš, že by sa ženám básničky páčili viac, jak boxerský zápas? No jasné, láska, páska.